Odštartovanie Košice Peace Half maratónu sa 11. mája nieslo v znamení daždivého počasia. Bežcov to však neodradilo od toho, aby podali špičkové výkony. Dôkazom je aj víťaz polmaratónu Tibor Sahajda, ktorý s časom 1 hodina 4 minúty a 26 sekúnd zlepšil svoje osobné maximum takmer o minútu. Trať bola dobrá, trošku taká, že veľa bolo z tých 180 stupňov zatlačok, ale bola dobrá, ľudí bolo plno, ideálne podmienky, počasie bolo super, nebolo teplo, sprchlo nás na začiatku, takže fantastické podmienky, prestalo aj fúkať vietor, takže spokojnosť, osobný rekord, veľká spokojnosť. Na druhom mieste sa umiestnil Martin Rusina s časom 1 hodina 8 minút a 23 sekúnd. Napriek tomu, že s Tiborom Sahajdom nestíhal držať tempo, svoj výkon hodnotí pozitívne. Ja na svoju aktuálnu formu musím povedať, že som veľmi spokojný. Vytrápil som sa, ale to bolo dnešným cieľom. Trošku si to aj užiť, trošku sa vytrápiť. Už mám, dá sa povedať, pre mňa trošku po sezóne, musím si oddychnúť, ale za mňa veľká spokojnosť a Košice je zatiaľ vždy super. V disciplíne štvrťmaratón sa o prvenstvo bojovalo doslova do poslednej sekundy. Víťazom sa nakoniec stal Lukáš Koperdák s časom 35 minút a 42 sekúnd. Konkurencia sa tu zišla dneska celkom dobrá, takže víťazstvo nebolo vôbec zadarmo. Posledných 1500 metrov sme išli bok po boku úplne až na šrot a som rád, že to dneska vyšlo pre mňa a som vďačný za toto víťazstvo. Disciplínu minimaratón vyhral s časom 14 minút a 25 sekúnd Martin Lesník a prvou ženskou pretekárkou s časom 15 minút a 18 sekúnd bola Loriana Popovičová. Táto mladá atlétka mala prednedávnom česť niesť olympijskú pochodeň vo Francúzsku. Na Slovensko sa vrátila len deň pred pretekom a takto opísala svoje dojmy z behu. Určite som šťastná, že sa mi podarilo zvíťaziť, pretože po celom dni cestovania som mala trošku ťažké nohy, ale behalo sa mi výborne. Počasie nevyšlo trošku, začalo nám pršať, ale aspoň nebolo tak príliš teplo, takže mne sa behalo výborne. Škoda toho dažďu, lebo na začiatku sa šmykalo, ale ja som veľmi spokojná aj s časom a som rada, že som prišla si zapretekať. Tohto športového podujatia sa tento rok zúčastnilo takmer 2000 bežcov z 30 krajín sveta. Trať sa od jesenného polmaratónu značne líšila. Toto sú dva 10-kilometrové okruhy, takže samozrejme tam je zásadná zmena. Tu teraz sme tvorili tak, aby sme mesto čo najmenej ochromili, aby tá doprava a život v meste netrpeli. Košice Peace Half maratón je vrcholom jarnej bežeckej sezóny. Bežci sa budú čoskoro pripravovať na jesenný maratón alebo polmaratón, na ktorom uvidíme aj mnohých účastníkov tohto behu. Z hlavnej ulice Klaudia Poprocká, Telke.